Čaute, ja vás vítam pri ďalšom videu a dnes to bude z hry SnowRunner. Opäť som sa rozhodol rozbehnúť takú minisériu, a to z hry SnowRunner. SnowRunner je od tých istých vývojárov, čo mali Expedition a MudRunner. V dnešnom videu by som vám chcel ukázať túto hru, čo ako funguje, či je dobrá grafika, či je dobrá fyzika a potom poprípadne do budúcna by sme si ju mohli zrovnať so Expedition MudRunner Game. Ja už som v tejto hre není úplne na začiatku, mám odohratých cca 20 hodín a v dnešnom videu by som vám teda chcel ukázať túto hru. Môžeme sa rovno pozrieť, ako som na tom, čiže na číst hru. A vidíte, že ja už som na mape, na tretej mape Taimyr, Ruská federácia. Prvá mapa je Michigan, to je rozdelené do takých 4 častí. A ja už som ich ako urobil, niečo som tam urobil, získal som si vylepšenia, autá som pozbieral nejaké misie a z tej mapy som sa presunul na tretiu mapu a to je Taimyr, Ruská federácia. Táto mapa je celkom ťažká, ale keď máte dobré auto, tak je to v pohode. Na túto mapu sa hodí autá ako napríklad Azov alebo Taycan, ktoré si za chvíľku ukážeme a ukážem vám, ako táto hra funguje, aké sú tu mapy a tak ďalej, čiže poďme rovno na to. No a my už sme v hre, vidíte, že ja už som není na úplnom začiatku, ako som hovoril, mám tu aj nejaké auta a toto prvé auto je modované, to je akože mod, ktorý si tu viete stiahnuť, viete si tu stiahnuť veľa modov zadarmo. Druhé auto je tiež mod, naša Tatra 813 a tretie auto je tiež mod a to je naša klasická Tatrovka, ktorú každý pozná. Potom toto štvrté auto je Azov, ktoré som hovoril, toto je normálne zo základnej hry. Viete si ho kúpiť za 98 000. Potom ďalšie auto je Bandita, to je také auto so žeriavom, s ktorým sa snažíte nakladať rôzne veci. A ďalšie auto je Khan Marshall, to je vlastne Scout. A ja vám ukážem, aké sú v tejto hre mapy a povieme si niečo o nich. No ako vidíte, prvá mapa je tento Michigan, čo som hovoril, ktorý je rozdelený do 4 častí. Ja som už na každej bol. Ďalšia mapa je Aliaška, na ktorej som ešte nebol. Ďalšia mapa je Taimyr, na ktorej som teraz. Potom poloostrov Kola, to je taká menšia mapka. Potom Yukon, tiež trochu menšia. Potom Riskonish, to je tiež menšia trošku. Potom je Amur, to je tiež väčšia mapa. Potom je to Taimyr a Michigan, tiež rozdelená do 4 častí. Potom je Don, to slúži na to, že keď si kúpite Season 5 DLCčko, v ktorej máte dve auta, Tatru a Tatru Force, tak na tejto mape si ich vlastne musíte získať v tomto továrním pozemku. Potom je Maine, tiež menšia mapka trošku, potom je Tennessee, to je tiež malá, potom je Hawaii, to je väčšia, potom je Ontario, to je taká tiež menšia trochu, potom je Britská Kolumbia, to je tiež menšia, Skandinávie, Severní Karolína, potom je región Almaty, potom je Rakúsko a potom je Quebec. No to sú všetky mapy a ja si myslím, že rovno sa môžeme vrhnúť do nejakej ukážky hry. V dnešnom diele budeme asi používať tento RNG LMV, tento track s modou, ktorý je navrhnutý tak, aby mal čo najrealistickejšiu fyziku, najrealistickejší interiér a veľmi dobré správanie. Tieto ostatné auta sú tiež super, ale v dnešnom diele budeme používať toto. Tak poďme rovnou do hry. No, my sme zvonku z garáže a funguje to podobne ako v Expeditions. Ukazuje tiež palivo, poškodenie kolesa. Tu máte tiež pohon na všetky 4 diferenciál, páka, viete tu tiež zabrzdiť. Potom mapa, toto je vlastne mapa, ktorú vidíte. Tuto máme čerpacie stanice, ja už som si ju odhalil. A máte tu tiež úlohy, len v Expedition je to trochu inak urobené. Tam vlastne každá úloha je ako taká mini misia, toto je skôr sandbox. Tuto máte tiež nejaké úlohy a v dnešnom diele by som si chcel splniť nejakú úlohu, tak poďme rovnou na to. Tu robíme teda misia, je oprava stanice druhá fáza a vlastne zadanie, že dovez vykladaciemu místu náhradní díly do auta 4, čiže si budeme musieť vybrať aj hodný názov
vykladacie miesto je tuto a budeme musieť ísť zobrať náhradné diely. Teraz sa musím pozrieť, kde sú, lebo tu nám ukazuje, že sem to donesieme. Tak rovno si tam označím cestu, tu vyjdeme. Vlastne cesta sa označuje dvojkou a je to veľmi podľa mňa dobrá vec v tejto hre, že si tu pekne vyšrafujeme cestičku v skladišti, tam vlastne naberáme tie náhradné diely a pôjdeme to naspäť do vykladacího místa. Čiže my už si tu zoberieme ten náš náves, budeme potrebovať 4 sloty. Zoberáme si tento 5 slotový, ktorý tu už mám pripravený. Čiže si pekne nadsúvame. Musíte mať samozrejme aj správny nástavec, aby ste si to vedeli ten náves pripojiť. My sa to pokúsime nenabúrať a pekne to vytočiť. To bude celkom ťažké, lebo to je dosť úzky priestor. Podarilo sa nám to a my teraz sa pôjdeme k tomu skladišťu. Ešte vám samozrejme ukážem interiér, ako vyzerá tohto auta, ale sa presunú na druhú stranu, aby som tu náhodou spadol do tejto vody, čož by bolo celkom nepríjemné. Môžeme si ukázať interiér a interiér tohto auta vyzerá takto. Je to mod, ale je to krásne urobené. Tu máte tiež spätné zrkadlo, interiér nádherný podľa. Môžeme si trošku takto ukázať. Je urobený vzadu sedačky. Veľmi sa podarilo tomu vývojárovi a my už sa môžeme vrhnúť na cestu k tomuto skladišťu. Sa blížime k tomu vykladaciemu miestu, kde teraz tu odbočíme doľava. Pokúsim sa to nenabúrať, lebo opäť to miesto je také zradné, kde si tu vyjdeme, zastavíme si tu, dáme nákladu, dáme nákladné díly, musíme doviesť raz, 4, to vidíme. Raz, 2, 4 máme. Dobre, to nám stačí a ukazuje nám to vlastne, že to máme teraz doniesť do vykladacieho miesta, čiže ja sa tu opäť nejako pokúsim otočiť a túto si vyšrafujem cestu do vykladacieho miesta. To je tu celkom rovná cesta, celkom dobrý terén, jedine túto pri tomto mieste bude trošku zradnejší terén, ale si myslím, že nie je to nič hrozné pre toto auto. By ste sa niektorí pýtali, že prečo používam módy a prečo to nechám normálne. Toto auto není nejako až tak dobré, nemá nič na max, není tak modované ako niektoré módy, že dajú všetko na max. Toto auto má normálne staty, to má všetky kolesá a jedine prečo som si ho inštaloval je preto, lebo má veľmi realistickú fyziku, veľmi realistický interiér, čiže preto som si ich inštaloval a ak by ste chceli vedieť, ako používam módy, není ich nejako veľa, tak mi tu môžete dať vedieť dole do komentáru a ja vám všetko natočím video, ale my sa budeme natočiť cestu.
sa približujeme teraz, je ešte strom cez cestu. No, mohli by sme to zvládnuť, aj keď terén na tejto mape je, by som povedal, nie najlepší, lebo sú tu bahenné vlastne priekopy, jazera, celá mapa je skôr do bahna. Dobre, teraz sa nám tu zase kola už ide. OK. Toto auto je akože veľmi dobré, aj fyzika, aj všetko, čiže keby ste si niekto chceli stiahnuť tento mod, tak vám ho dám do opisku, alebo teraz aj obrazovku. A už sú tu, kde poďme si to vyložiť, zastavme správa nákladu, vyložiť všetky 4 časti a máme to, postaví sa nám tu, takéto budovy sa nám tu postavia a máme to, oprava stanice druhá fáza, to je ono, tvoj druhý domov z Večeží, na tebe počkáme, kámo, brzina Skledanou 2400 sme dostali a môžeme to príjmuť. Ja si myslím, že na takýto začiatočný diel to bude všetko. Ja si tu ešte svoj náves pekne odvezem do mojej garáže. Podľa mňa na takú ukážku tejto by to úplne stačilo a ja sa s vami lúčim a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa.